you're my Dievčatá, čo robíte? Nič, Piper, čítame. Akú knihu? Predsa knihu tieňov. Dnes privoláte démona. Neboj sa, sestrička. Pozri, čo tu píše. Čo? Počkaj. Najväčšia sila troch. Nič sa nedieje. Čo robíte? Nič, Piper. Skúsme to ešte raz. Najväčšia sila troch. Dneska zomriete. Keby, čo sme to spravili? A teraz zomriete. Poď. Som tam, kde som chcel. Phoebe, Paige. Čo sa spravili? Phoebe, Paige. Teraz zomrieš. Paige, Phoebe. Teraz zomrieš. Paige, Phoebe. Čo sme to spravili? Piper nás zabije. Čo ste to spravili? Piper, prepáč. Čo teraz budeme robiť? Musíme toho démona odvolať. To musíme. Poďme, sestry. Mám to. Poďme na to. Demonstrácia! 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 Tak na čo, sestričky, si pripijeme? Na to, že sme zničili démona? Ja viem. A na čo? Že sme sestry. I